Meditácia Ľubomíra Stančeka. Navštívenie Panny Márie. Lukáš 39 až 56. V pomoci blížnym nachádzame radosť. Pozbudiť, že aj v drobných prejavoch lásky slúžime v blížnych Pánu Ježišovi. Mladá žena sa vracala z práce autom domov. Šoferovala s najväčšou opatrnosťou, veď sedela v novom, novúčičkom aute, ktoré si kúpila s manželom, najmä za jeho úspory. Na veľmi rušnej križovatke na chvíľu zaváhala a blatníkom narazila do nárazníka druhého auta. Mladá žena sa rozplakala, ako vysvetlí manželovi, čo sa jej stalo. Šofér druhého auta bol slušný, uznanlivý a vysvetlil jej, že si majú vymeniť čísla poisťovní a osobné údaje. Žena hľadala doklady v gaštanovom plastickom púzdre a pritom jej vypadol kúsok papiera. Boli na ňom pekným mužským krasopisom napísané tieto slová. V prípade, že by sa ti niečo prihodilo, nezabudni, drahá, že ťa mám rád. Že mám rád teba a nie auto. Dnešné evanjelium nám na sviatok navštívenia Panny Márie opisuje stretnutie. V tých dňoch sa Mária vydala na cestu a ponáhľala sa do istého judejského mesta v hornatom kraji. Vošla do Zachariášovho domu a pozdravila Alžbetu. Mária po zvestovaní prežívala veľkú radosť, pretože sa v nej počal nový život, a to život nie obyčajný, ale Boží. Zároveň sa však cítila opustená, pretože sa nemala s kým podeliť s touto radosťou. Čo by povedali ľudia? Určite by ju vysmiali. A Jozef? Z písma vieme, že bol človekom spravodlivým, ale vedel by ju pochopiť? Anjel jej však naznačil, že jej príbuzná Alžbeta počala syna už v pokročilom veku. Mária tu neváhala a rýchlo sa vydáva na cestu, aby jej poslúžila. Vedela, že bude potrebovať pomoc. A tak dochádza k stretnutiu dvoch žien. Svätých žien. Nebolo to však obyčajné stretnutie. Alžbetu naplnil Duch Svätý a prorokuje. Požehnaná si medzi ženami. Požehnaný je plod tvojho života. A radosťou sa pohlo dieťa v jej lone. Tu sa stretli nielen tieto sväté ženy, ale aj Pán Ježiš s Jánom Krstiteľom. V komunite Thaise vo Francúzsku je v chráme okno s motívom navštívenia. Zobrazuje Pannu Máriu vo chvíli zvítania sa s Alžbetou, ale trocha neobyčajným spôsobom. V lone Božej Matky možno vidieť Ježiša, ako dvíha ruku na požehnanie Jánovi. Každé stretnutie konané z lásky a mienené s dobrým úmyslom v snahe pomôcť, poslúžiť, je požehnaním. A každá služba si vyžaduje obetu. Mária obetovala 3 dni cesty, kým prišla k svojej príbuznej. Obetovať čas, to znamená obetovať seba. Aké je to ťažké dnes si nájsť chvíľu času pre blížneho. Žijeme v dobe techniky. Autami prekonávame denne také vzdialenosti, ktoré v minulosti by sa zdali nemožné. Telefóny, Skype, internet nám umožňujú rozprávať sa s človekom, ktorý sa nachádza na inom kontinente. Ale dajme si otázku. Máme k sebe bližšie ako ľudia minulosti? Nemožno sa vracať späť v myslení, treba hľadieť dopredu. Tak posuňme dopredu našu vôľu a snahu výjsť zo seba k tým, ktorí nás potrebujú. Možno už niekto z nás ležal na nemocničnom lôžku alebo doma v chorobe. Tam plynie čas ináč ako bežne v živote. Tam si človek viac váži prítomnosť blízkej osoby. Nepotrebuje dary, ale potrebuje človeka. V čítaní sme počuli slova apoštola Pavla. Majte účasť na potrebách blížnych, buďte pohostinní, plačte s plačúcimi, tešte sa s radujúcimi. Tento apoštol národov dobre poznal, čo je to pomoc. Sám sa ocitol nieraz v ťažkostiach pri prekonávaní vzdialeností na svojich apoštolských cestách. Od nás sa nevyžaduje, aby sme ohlasovali evanjelium po celom svete,
ale aby sme mali otvorené oči pre ľudí, ktorí žijú v našej blízkosti. Keď vypočujeme kamaráta, ktorý má vážne problémy, lebo práve stratil zamestnanie a nevie čo ďalej, vtedy sme misionármi, ľuďmi na pravom mieste. Je však ľahké byť na pomoci človeku, ktorý je sympaticky obľúbený. Ale vidieť Pána Ježiša v každom, aj v chudobnejšom, špinavom či nepriateľovi, tam už máme zábrany. Hľadať Kristovu tvár v tvári blížneho je najlepším liekom na prekonanie každej antipatie. Každý problém dnešného človeka je, že prestáva komunikovať. Manželia nemajú čas podeliť sa s tým, čo prežili počas dňa. Rodičia strácajú záujem, kde sú ich deti a čo robia. Dospievajúcich musia rodičia nútiť, aby sa porozprávali, lebo len čo prídu domov, zatvoria sa v izbe a idú k rám na počítači, na Skype, Facebook, internet. A tak sa pomaly vytráca láska z rodiny, kde si majú byť všetci najbližší. Albino Luciani rozpráva o žene, ktorá jedného dňa svojmu manželovi a synom pekne pripravila a ozdobila stôl, ale s hrstou sena na každom tanieri. Čože dnes dáš seno? Pýtali sa jej. O nie, odpovedala. Hneď vám prinesiem obed, ale dovolte mi niečo povedať. Už roky vám varím, usilujem sa vám spestriť jedálny lístok a nikdy však nepoviete, chutí nám to, dobre si to urobila. Povedzte prosím vás aspoň slovko, veď nie som z kameňa. Všímam si ľudí okolo seba. Ako sa správam k najbližším? Nájdem si čas ich navštíviť? Nežiada sa veľa, stačí byť vďačným, veselým a všímavým, jednoducho kresťanom. A ešte je tu radosť z obety a z vynaloženia sily pre blížneho. Mária ju ospievala vo svojom chválospeve Magnifikát. Je to zavanutie budúceho šťastia v nebi. Pozrime sa teraz, ako sa môže zmeniť naše stretnutie s blízkymi, ak nosíme v srdci lásku a radosť. Akýsi mladík búcha jedného večera na dvere domu. Je sviatočne oblečený, v dierke na chlopni kabáta má zastoknutý kvet, ale vo vnútri mu silno búcha srdce, kto vie, ako dievča a jeho rodina príjmu žiadosť o manželstvo, ktoré prichádza s obavami predložiť. Otvoriť mu príde sama dievčina. Letmý pohľad, rumenec a zrejme potešenie dievčaťa mu dodáva istotu, srdce sa mu rozširuje. Vstúpi a vidí matku dievčaťa. Zdá sa mu veľmi sympatická, dokonca má chuť ju objať. Je tu aj otec. Stretol sa s ním 100 raz, ale dnes večer sa mu zdá byť premenený akýmsi zvláštnym svetlom. Neskôr prichádzajú dvaja bratia, objatie okolo krku, srdečné pozdravy. Čo sa robí v tom mladíkovi? Čo znamenajú všetky tieto lásky, ktoré sa tak odrazu objavili ako huby? Nejde o lásky, ale o jednu lásku. Miluje dievča a lásku, ktorú priniesol jej, rozlieva na všetkých jej príbuzných. Kto vážne miluje Krista, nemôže sa zdráhať milovať ľudí, ktorí sú jeho bratmi. Aj keď sú škaredí, zlí a nepríjemní, láska im má dodať trochu lepšiu podobu. Drobná láska často je aj jediná, ktorá je možná. Aj malý prejav lásky ľahko zmení strach na radosť. Žena, ktorá mala nehodu, poškodila auto, sa tým veľmi trápila. Stačil malý lístok s textom a celá situácia sa premenila do iného svetla. Naučme sa podľa Márinho vzoru byť otvorený na potreby našich blízkych. Ona neváhala podstúpiť dlhú cestu, aby pomohla Alžbete a podelila sa s ňou so svojou radosťou. Pani Ježišu, denne stretávam mnoho ľudí. Ako často si neuvedomujem, že za tými tvárami si Ty, prítomný medzi nami. Daj mi silu, aby som bol otvorený na potreby svojich blížnych podľa vzoru našej nebeskej Matky. Amen.